V rámci taktického cvičenia záchranných zložiek v Bardejove nás zaujala jedna nesporne dôležitá informácia, ktorá v konečnom dôsledku môže ovplyvniť zdravie i život občanov. O čo konkrétne ide? O automatický externý defibrilátor, ktorý v Európe je už samozrejmosťou nielen pre záchranné zložky, ale i sociálne zariadenia a všade tam, kde sa sústreďuje väčší počet ľudí. Čo teda je ten automatický externý defibrilátor? Je to špeciálny simulátor, ktorý v prípade, že dôjde k náhlemu bezvedomiu a zastaveniu srdcovej činnosti, dokáže analyzovať srdcový rytmus a v prípade prítomnosti malignej arytmie vie podať defibrilačný výboj. Znamená to vysokú šancu na prežitie pre toho postihnutého. Ak je aplikovaný do 3 až 5 minút, je šanca na prežitie u takého postihnutého až 70%. Automatický externý defibrilátor môže použiť aj zaškolená laická verejnosť. Pre používanie automatického externého defibrilátora u nás zatiaľ platia len odporúčania Európskej resuscitačnej rady pre resuscitáciu z roku 2015. Takýto defibrilátor by sa mal situovať na miestach so zvýšeným výskytom alebo migráciou ľudí, zvýšeným pohybom ľudí alebo so zvýšeným výskytom potenciálnych obetí, alebo kde došlo k úmrtiu jednej osoby minimálne za 2 roky. Takže je to zatiaľ odporúčanie a sociálny dom Antik je zatiaľ jediný sociálny dom, ktorý vlastní takýto automatický externý defibrilátor. Ale takýto plnoautomatický externý defibrilátor sa nachádza aj vozidle okresného riaditeľstva hasičského záchranného zboru Mercedes Atego, Benz Atego, sa nachádza plnoautomatický externý defibrilátor, ktorý v prípade, že jednotka príde na miesto zásahu ako prvá, je potrebné poskytnúť neodkladnú prvú pomoc s tým, že je potrebné podať výboj, tak príslušníci sú zaškolení na to, aby mohli tento prístroj použiť na záchranu ľudského života. V Prešovskom kraji sú zatiaľ vystrojené týmto prístrojom 4 okresy. Je to miesta, kde sa nachádzajú záchranári a kde sú preškolený personál a zároveň aj záchranári, ktorí môžu s týmto zariadením zaškoliť ľudí a pracovať. Nedotýkejte sa, stisknutím blikajúceho tlačítka aktivujte aplikáciu šoku. V tejto súvislosti chcem vysoko hodnotiť aj to, že teda vedenie sociálneho domu dalo preškoliť celý personál v poskytovaní prvej pomoci v rámci 8-hodinového kurzu prvej pomoci a personál je zaškolený aj v používaní automatického externého defibrilátora. Zakúpením tohto simulátora prispeli k zvýšeniu bezpečnosti jednak svojich klientov, jednak príbuzných a známych klientov, ktorí sú situovaní v tomto zariadení a v neposlednej rade k zvýšeniu bezpečnosti svojich zamestnancov a obyvateľov sídliska Družbák. Každé takéto zariadenie je označené. Môžete si všimnúť, že aj pri vstupe do tohto sociálneho zariadenia je taká zelená nálepka s logom. To je označenie všeobecne platné v rámci európskych guidelinov pre prítomnosť automatického externého defibrilátora. Kde také označenie laická verejnosť vidí, môže samozrejme sa prihlásiť na informáciách, kde je umiestnený takýto prístroj a môže ho použiť. Použiť ho môže zaškolený laik, samozrejme. Nemusí to byť profesionál, ale musí byť zaškolený používanie automatického externého defibrilátora. Odporúčania Európskej resuscitačnej rady pre resuscitáciu zdôrazňujú veľký význam súčinnosti medzi operátorom operačného strediska, záchrancom a včasným použitím automatického externého defibrilátora. A všade tam, kde takéto označenie s týmto logom vidíte, je predpoklad, že tam aj nájdete potrebnú pomoc.